Dobrý deň. Môžeme hrať Minecraft. Budem natáčať asi. Ja, Peter, Čiarka, Dolna, Veva. Tu bude moja kamarátka, budeme piliať gumičky a hrať niečo iné. Možno urobíme taký let's play. Dneska to nebude, neviem, že budem natáčať asi, len by som vám povedal. Nič iné. Môžem si nám zahrať na chvíľu Minecraft. Môžem. Asi viete. Neviem. Neviem ako. Vy. Ako vy, ale ja sa učím od videa. Uvidíme sa naspäť. Toto je moje prvý video, takže nie extra nič. Čau.